Takže vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Peter Galovič. Som už niekoľko rokov lektorom spoločnosti Verlag Dashofer. Som odborníkom v oblasti odpadového hospodárstva a to znamená, že aj túto oblasť sa snažím v rámci seminárov, ktoré s týmto vydavateľstvom poriadame, uplatniť a tým pádom odovzdať svoje vedomosti vám všetkým. Samozrejme, budem rád, ak sa stretneme na niektorom z našich seminárov, ktoré organizujeme v oblasti odpadového hospodárstva, samozrejme s niekedy špeciálnym zameraním, niekedy širokým zameraním, ale v každom prípade semináre sú určené na to, aby ste sa čosi odo mňa dozvedeli, niečo samozrejme pozitívne a to, v čom máte problém, ale samozrejme je to priestor aj na to, aby sme diskutovali a odpovedali na vaše otázky, ktoré vás trápia, ktoré vám nedávajú spať, kde vás váš zamestnávateľ tlačí k stene, ale aby som vám pomohol, aby ten život v odpadovom hospodárstve bol pre vás ľahší. Samozrejme, mojou snahou je povedať vám aj, čo je nové, alebo čo sa nové pripravuje, tak aby ste sa do budúcnosti vedeli pripraviť na všetky zmeny, ktoré nás čakajú. A verte, že tých zmien bude veľa.